pokatoval, takže na konci budú výsledky, ako vyzerá kat. Mám momentálne necelých 76 kg, ráno som sa vážil, to máte screenshot. Cvičím teraz full body every other day, pretože necvičím every other day, pretože Začínam veľmi optimálnym cvikom, kráľom cvikov, najlepším cvikom pre sádzby ľudí. Bench press, najviac optimálny úplne definitívne, hej. Týždeň som necvičil, ten prvý týždeň raz, možno 90 kg. Find your impossible. What is it you think is impossible? You can never quite grasp. That's what you should go after. Kill me! Come on! Everything you got! Come on! 5 more! Keep going! Okay, one more rep. This is the last lap. This is the last 50 yards. You got it good. 90 na 3. Naposledy, čo som robil bench press pred týždňom a niečo, som dal 90 na 5. Čiže po týždni nič nerobenia, tým, že som za ten týždeň schudol ešte pol kila, tak o 2 opakovania menej. Nevadí, však 5 dní atrofie sa dá prežiť. Čo pochybujem, že na ostatných cvikoch som nejako ubral zo sily, zrovna mám pocit, že na ostatných možno som ešte pridal na sile. Nechcem akože nič predvíhať, ale ja som robil veľa roboty. Jak to povedať, mechanická práca, hej, ťažká. Tam nezapájaš hrudník skoro vôbec, tam zapájaš veľmi často predlaktia, spodný chrbát, lítka, lebo stojíš celý deň na nohách. Zadné stehna, keď dvíhaš niečo spolu s tými spriamovačmi, ešte možno brucho trochu. Ja neviem, či ma tam vôbec bolo vidno. Toto je taký cvik, že z tohto cítiš ten hrudník. Len robíš ten cvik, len robíš to opakovane. Odporúčam všetkým, nie science bez nidom. Toto je tak brutálne, je to náprčest. Neviem, či som to robil správne. Asi hej, tipujem. Keďže vysvetlené mi bolo od pána výskumníka Aurelisa. Shoutout, ale však asi všetci viete, kto to je. Snáď dúfam, ak ne, tak si chcete pozrieť Instagramový profil. Povedať, že strašný banger, akože sorry, ja neviem, takého masterminda napadol tento cvik, ale to je brutál. Fuj, toto si tiež vyskúšate niekto, čiže to nerobte na tých klasických chlapkách, ale choďte na to polovateľné, jak je to onak, to normálne, hej, a potom by ti to ich hlas horel, ale keď, potom, jak ťaháš, no jak krídlami proste ťaháš dole na skôr tú váhu, alebo hej, proste, potom nevieš odkiaľ ide, že čo. To si skúste, zaseknite si, keď máte tú ruku viac menej v takomto uhli, plus minus 90 stupňov, hej, a proste chodíte iba tú časť, to je brutál. No nič, ideme chrbát. Ja osobne si myslím, že každý, kto chodí do triček, si ten kot, lámači, ale podľa mňa môžete to strediť všade, hoci kto bol chytrolný, tak všetci máme radi tento stroj, hej, kamo to je, že úplný.
tie angles, čo je? Ideme? Ale ne. Je tam 100 kg. Po 8 opakovaní, tak pol opakovania v rezerve, ale nemá význam. Som sa prekvapil. Som robil o 10 kg viac. Ideme dať biceps, ideme dať tričerpily. Okrem iného som zabudol povedať, teda natočiť. Nie, že zabudol, ale nechcelo sa mi už, lebo tam bolo veľa ľudí. A tak bližšie. Dal som ešte lateral raise s kablom a crunche, no, brušaky s kablom. Celkom spokojný. Kad vyšiel ako vyšiel. Teraz idem užiť prázdniny. Asi nebude žiadne video a v septembri dúfam, že už pravidelne vychádzať aj celý bulk. Bude prep, bude normálny bulk, všetko. Snáď budem robiť nejaký content, lebo teraz sa mi vôbec nechce, sú prázdniny a kašľom na to. Takže chcel by som aspoň tak potom jedno video do týždňa, no uvidíme.